časti, vždy pomaly. A túto tlačovú konferenciu sme zvolali v spolupráci s inštitúciou pre rovnologický výskum a praktickú aplikáciu pánom docentom Ernestom Hrabasom a inštitút spoločenský vied pánom inžinierom Jozefom Medeom. Tlačovú konferenciu sme zvolali na základe volieb a teda výsledkov volieb. A sme rozhorčení a keď dovolíte, aby sme to nenaťahovali, aby som dal slovo pánovi docentovi, aby prečítal tlačové vyhlásenie. Dobrý deň vám prajem, dovolte, aby som prečítal tlačovú, aby som prečítal, samozrejme, pardon. Možno keby ste aj zostali. Možno keby ste aj zostali sedieť, lebo tam je blízko. Áno, dobre, tak ostanem sedieť, dobre. Dovolte, aby som prečítal tlačovú správu, čo sme aj vám, neviem, že ako, ale sme rozposielali. Takže účasť extrémistov v slovenskom parlamente je témou. Mimovládne rómske organizácie usporiadali vo štvrtok, to je dneska 10. marca 2016, tlačovú konferenciu na niekoľko aktuálnych tém týkajúcich sa rómskej komunity žijúcej na území Slovenskej republiky. Nosnou bola téma extrémistická strana Kotleba, ľudová strana, naše Slovensko a jej postup do Národnej rady Slovenskej republiky. Predseda RMORK, pán Ladislav Richter, sa vyjadrí, že zvažujú podanie trestného oznámenia voči pánovi Kotlebovi v súvislosti s jeho vyjadreniami o cigánskom terore. Mimovládne rómske organizácie ďalej kritizoval rómske politické strany, ktoré období od roku 1989 do roku 2016 pôsobili na Slovensku. Podľa neho tieto strany zlíhali a stratili dôveru väčšiny Rómov na Slovensku. Témou tlačovej konferencie bola aj kritika mimovládnych rómskych organizácií smerom k úradu splnomocnenca pre rómske komunity za posledné funkčné obdobie. Úradu splnomocnenca vlády vyčítal jeho nečinnosť, nedodržanie vládneho programu a zlíhanie pri realizácie rómskej reformy za obdobie 2012-2016, ktorá bola iba deklarovaná. Mimovládne rómske organizácie nakoniec vyjadrili súhlas s návrhom na generálnu prokuratúru vymazať politickú stranu Kotleba, ľudová strana Naše Slovensko, zo zoznamu politických strán na Slovensku a vyzval všetkých Rómov k spolupráci a jednote za lepší a dôstojnejší život hodný občanom v 21. storočí na území Európskej únie. Nech sa páči, pán. Ja by som, keď dovolíte, máme tie tri nosné témy, ja by som sa vyjadril k voľbám veľmi krátko. Jak už hovoril pán kolega, rómske politické hnutie na Slovensku alebo politické strany absolútne totálne zlyhali, ale zlyhali aj jednotliví kandidáti na poslancov iných strán, takže nerómskych. A my sme si spočítali, že 8 kandidátov za poslanca v nerómskych stranách dohromady získali 25 000 hlasov. Bohužiaľ, je to veľmi málo a myslím si, že nejak budem musieť nejak sa zamyslieť nad tým, že čo ďalej, ako ďalej. Už tým nespravíme nič, len musí ten varovný prst byť hore, teda, že aby aj u nás naši politickí predstaviteľi zvážili dotrvanie a či by nemali následovať aj iných politických predstaviteľov ako pán Bereni a vzdali sa funkcií a nezastupovali Rómov, keď jednoducho už druhé, tretie voľby vlastne ani nejšli do volieb, nemajú štandardné politické strany, nemajú základne, nemajú systém, nemajú program stran, tak si myslíme, že ako mimovládne organizácie, že by sa mali na to zamyslieť a mali by zvážiť dotrvanie v tých politických stranách. Čo sa týka úradu spolumocenca vlády, my nekritizujeme jednotlivcov, my pánom Polákom, sme dokonca priatelia, ale ja na tej strane musíme povedať, to je pravdu aj B, ten úrad je
málo činný alebo neefektívny. Bohužiaľ, tá reforma, tá správna cesta, alebo čo si bola deklarovaná, tých 100 bodov, možno, že sa začalo realizovať 4-5 z toho. Je to málo. A na záver tej mojemu vstupu by som chcel povedať jednu vec. Aj my Romovia samotní musíme určité niektoré veci prehodnotiť, aj spôsob života. A prijímať aj hodnoty majoritnej spoločnosti, pretože aby sme nedávali podnet, aby nevznikali fašistické strany na Slovensku. To je taká výzva aj do našich radov. Ďakujem pekne. Pán Zotov, máte slovo. Keď sa páči, tak ja by som poprosil teraz pána doktora Mezejo, aby nám niečo hovoril o situácie Rómov po voľbách 2016. Ďakujem, prosím, pán docent, takto, v krátkosti. Len tomu, že je situácia taká vyhrozená, ktorá v skutočnosti pomenúva aj otázku, ktorá v skutočnosti vrie na Slovensku, otázka, to znamená otázka fašizmu. Vieme dosť dobre, že my Rómovia sme fašizmu pocítili počas druhej svetovej vojny, možno, že dalo by sa povedať aj do dnešnej doby, máme určitý pocit, že na tomto území našej vlasti slovenskej cítime trošku, dal by sa povedať, takú menejcennosť. Vzhľadom tomu, že Akadémia vzdelávania výchovy a Inštitút spoločenských vied by sa rád tomu týchto otázka vyjadril, tak vyzývame rómske mimovládne organizácie, aby zaujali spoločné stanovisko procesu formovania všestranného života Rómov. Vytvorili koordinovaný prístup k zlepšenovaniu situácie Rómov na Slovensku. Otvorili vecný dialog o príčinách dôsledku chudoby, riešenia narastajúceho extrémizmu, ale aj o pretrvajúcej segregácii Rómov na Slovensku. Poznamenecké otázky, ktoré v skutočnosti sa týkajú na všetkých Rómov, ktorí pociťujeme v každodennom živote, to je segregácia našich mladých ľudí, Rómov, žiakov, základných, stredných škôl, kde v skutočnosti tá segregácia, čo už aj ostatné iné medzinárodné inštitúcie potvrdili, že na Slovensku existuje segregácia rómskych detí na základných školách a tak ďalej, tak ďalej. Práve tieto otázky nás zaujímajú v rámci inštitúcie spoločenských vied Rómov a týmto otázkami by sme chceli zarobiť. Samozrejme otázka, ktorý dneska prevláda ten dialog príčinami dôsledky chudoby, narastajúci extrémizmu je veľmi dôležitý. Preto sme dneska, to by sme poupozornili, že tá strana, ktorá v skutočnosti otvorene hlási, že na Slovensku je potrebné urobiť poriadok s Rómami a tak ďalej, tak ďalej. Ja si myslím, že tieto otázky by sa mali riešiť aj inou formou, nie takou, že v skutočnosti budeme vytvárať nové externé bunky, ktoré skutočne budú pôsobiť a poukazovať na rómske nedostatky. Samozrejme, máme problémy, ktoré musíme riešiť, na to sme tu, aby sme aj v rámci spoločnej spolupráce mimovládnych organizácií, takisto aj rómskych inteligencií, aby sme sa zapájali do týchto procesov, tak aby vznikali možné otvorené dialógy, ktoré skutočnosti by napredovali tomu, aby v skutočnosti na Slovensku by bola lepšia situácia aj lepší priestor pre aktivitu aj pre tých Rómov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Áno, ďakujem veľmi pekne. Ja by som ešte k tomu chcel dodať toľko, že vlastne tá situácia Rómov po voľbách, čo sa týka 2016, ako budeme napredovať ďalej my samotní Rómovia. Lebo vieme, že od roku 1989, nechcem povedať, že sme všeobecne takto zlíhali ako Rómovia, ale čo sa týče, čo sa týka teda politických strán, teda rómskych politických strán, tak doposiaľ musím konštatovať, že bohužiaľ niekam sme nedostali. Vieme, že teraz spoločne Rómovia a rómsky volič získal necelých 25 tisíc hlasov od voličov. Keď si to vyrátame, tak sa pýtam, že s týmito 25 tisícmi hlasmi, čo by sme dokázali, keby sme išli samostatne ako rómska komunita do volieb.
Takže že romský národ na Slovensku, musím opäť konštatovať, že nie sme jednotní. Tak jednoznačne nečudujme sa nad tým, že to, čo sa deje v súčasnosti, priamo to, čo sa týka nás len Rómov, je to dramatické. Je to dramatické z tohoto titulu, lebo vlastne máme úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity, ale zároveň existuje aj úrad splnomocnenca vlády pre národnostné menšiny. Chcem s tým povedať, že vlastne je to duplicita, je to všelijaká duplicita. Však keď už existuje ten úrad splnomocnenca vlády pre národnostné menšiny, tak prečo potrebujú, to je otázka, prečo vlastne potrebujú Rómovia úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity? Vieme, že pred 4 rokmi sme odštartovali správna cesta, ako ten veľký pilotný projekt, program, správna cesta, rómska reforma. Takže teraz by sme mali potom, čakáme samozrejme, že od vás aj otázky, páni novinári, že čo sa z toho sa realizovalo sa to, vlastne všeličo sme skúšali. Dokonca sme zriadili aj úvodzovká, hovorím, inštitúciu aj, ako aj úrad pre rómskeho kráľa. Takže do dnešného dňa nikto nechce chápať, že vlastne čo bol námetom, prečo sme my chceli, aby sme mali na Slovensku, vychádzajú z dejín Rómov, úrad rómskeho kráľa. No jasne, asi preto, lebo chceme jednotiť Rómov na Slovensku. A vieme, že olašskí cigáni žijú na západnom Slovensku väčšinou a ich počet je do 20 tisíc. Takže pre nás 20 tisíc osob nie je málo, nie je až tak veľa, ale samozrejme, že nám Rómov v niečom, oni nás brzdia. V čom nás brzdia? To sú 3 bodky, áno. Tak sme urobili ten posledný krok vlastne po 25. rok, že ich jednotíme. Tak sme vymenovali rómskeho kráľa, pána Roberta Botoša so sídlom v Košiciach. Ja si myslím, že tento človek zatiaľ všetko urobí a všetko urobí, aspoň chce, snaží sa tento človek, ale bohužiaľ, buď z jednej strany ho neuznávajú ho z tretej, sprava, zľava, takže opäť musím konštatovať, že problém je medzi nami, Rómami. Takže miesto nás to nikto nebude riešiť. Takže keď máme už na Slovensku toľko intelektuálov, toľko mladých, vzdelaných Rómov, tak prosíme tú novú generáciu, opäť v úvodzovkách, aby už konečne niečo začali. Otázka opäť, že či vytvoriť opäť novú politickú stranu pre rómsky národ, teraz hovorím o národe, nie o komunitu. Takže pravdepodobne to by nám najlepšie, ale nefunguje. Nefunguje to, lebo síce máme politické strany, dokonca 2 až 3, ale zatiaľ dovolieb neišli. Poznám, že prečo neišli. No a teraz sme si vybrali ako nerómske politické strany, rómske, a opäť teraz vidíme, že dokonca pán poslanec a pán splnomocnec vlády pre rómske komunity, pán doktor Polák, získal nie málo hlasov. Keď hovorím, že jednotlivec si dokázal získať viac než 8 tisíc hlasov, tak mu musíme potleskať. Musíme mu potleskať, preto lebo ozaj nie je to málo. Ale samozrejme teraz už dneska vieme, že pán Polák na to sám ako vojak na poli je málo. Toľko som chcel zatiaľ. Ďakujem pekne. Ja by som dal priestor pre vaše otázky. Ono je to by lepšie a dajte nám diskusiu. Tak sa páči. Ak sa môžem spýtať, ak sa rozhodnú zo Slovenského rozhlasu, vy teraz zvažujete podanie trestného oznámenia na pána Kotlovu, tak v akom je to štádiu? Ešte to zvažujete, alebo už máte... Nie, my to podáme.
to sme pripravovali ešte včera, prečerom, ale my to podáme, trestné oznámenie za tie výroky o cigánskom terore. Súčasne. Také v právnom systéme neexistuje nejaký cigánsky teror, to neexistuje. Jednoducho podáme na generálnu prokurátoru podnet trestné oznámenie na toho pána. A čo sa týka ďalšia, bude podnet na zrušenie jeho strany. Takže dva podnety pôjdu, dobre? Lebo ten teror vlastne vytvára on na nás, na Romov, psychický teror s tými vyhláseniami a s tými pochodmi, čo robí. Necháme práve, že v roku 2016 vznikol, myslím, strana Pospolitosť. Tak tedy taktiež bolo to zrušené, ale samozrejme, že ostali tam naďalej tí istí ľudia, neviem, že ich stanovách vlastne, čo sa vlastne zmenilo. Že kto vlastne teraz spravil alebo urobil chybu. Či ministerstvo vnútra, alebo podľa toho oni môžu teda legálne fungovať a rozvíjať to, čo rozvíjajú. Takže nepoznáme ich stanovy, ale samozrejme, že teraz pán generálny prokurátor veľmi dúfame, že veľmi dôkladne sa to preštuduje. A to znamená, že tento mesiac určite čím skôr si podáme, ako už to hovoril pán Ladislav Richter, že podáme trestné oznámenie zároveň a ešte aj ďalšie body budú. Denisa Havrlová, aktuálne SK. Vo voľbách kandidovalo 10 romských kandidátov. V čom vidíte neúspech, že ani jeden z nich sa nedostal do parlamentu? Ak môžem ja povedať, ďakujem. To znamená, že určite v tom sa rozhodoval romský volič. To znamená, že doposiaľ nevieme, že či v roku 2012, keď sa tam dostal pán Polák, tak určite zrejme preto, lebo bol na 8. mieste na kandidátke pána Matoviča. No, dneska už u nich je to praxom, že vlastne, keď si už v parlamente, tak už nemôžeš byť medzi prvými, takže pán Polák bol teraz na 142, myslím, mieste a napriek tomu taktiež získal 8000 hlasov. Takže ja z toho osobne, to môj osobný názor, teší ma to, lebo jednoznačne, teraz nevieme presne, že či pána Poláka kto zvolil, že či sú to len čiste Rómovia, alebo volili aj nerómovia, áno. Takže povedzme, skúsme takto povedať, že áno, volili ho Rómovia. A môj opäť skromný názor je to, že veľmi málo Rómov ho volil. Takže väčšina pána Poláka teda volili určite, že nerómovia. Teraz nechcem do toho ísť, čakáme od vás otázky, že vlastne asi z akého dôvodu by ho nemali voliť Rómovia, pána splnomocenca vlády, alebo z akých dôvodov by áno, mali by ho voliť. Ďalšia otázka. Kedysi na Slovensku sme mali, ak sa nemýlim, 11 rómskych politických strán. Dnes videli sme tam tie pokusy, že na istej rómskej politickej strane sa rozhodli kandidovať aj rómski kandidáti, ale bohužiaľ, keď prídeme teda k dôsledku, že prečo, tak nezložili potrebnú finančnú čiastku, aby sa zaregistrovali. Myslím si, že keby rómski kandidáti kandidovali na rómskej politickej strane, že by mali väčší úspech, že by Rómovia vyjadrili väčšiu podporu im, lebo práve, že sú na kandidátke rómskej politickej strane? Tak na to taktiež veľmi ťažko sa odpovie. Preto, lebo verme rok 1989, vieme, že kedy boli aj Rómovia už v parlamente, ale samozrejme, že bez volie. Takže to bol, myslím si, že rok 1992, keď tá nominácia. No ale od toho času sa nám to nepodarilo. Takže viackrát išli samotní Rómovia, teda politické strany, do volie, ale neúspeli. Takže určite, že musíme nájsť, stále hľadáme ten problém vlastne, že prečo nie sme schopní. Sa páči.
vyjadreniam a trestnému oznámeniu. Týka sa to len toho vyjadrenia pána Kotlebu o cigánskom synagóge, alebo aj sú iné vyjadrenia pána Kotlebu svätý Dávno? No zatiaľ toto, a plus teda to zrušenie strany, alebo dva podnety pôjdu na generálnu prokurátoru. No a keď budeme stále dávať trestné oznámenie za každé výroky, ktoré budú proti zákonu. A tento výrok, ak by ste nám mohli povedať, kedy zaznel, alebo kedy použil pán? Toto som čítal ja osobne UISO v pondelok. Takže keď si to pozriete, ten, kto vie po maďarsky, tak si tam môže prečítať, že tam je. A ešte k tomu by som si chcel dodať na Marko, že vlastne vieme o tom, že pána Kotlebu volili aj Rómovia. No, takže v tom toto je najhoršie. Toto je najhoršie. Keď my o tomto nebudeme rozprávať nahlas, tak urobíme chybu. A veľkú chybu urobíme. Takže samozrejme, že my ako teda mimovládne organizácie v budúcnosti budeme sa s tým veľmi dôkle hĺbšie teda sa zaoberávať s týmto, že vlastne skutočne, že ozaj, že Rómovia sú len natoľko uvážliví, alebo prečo, čo vlastne za to dostali, čo mohol pán Kotleba našim Rómom ponúknuť. Takže vidíte, že sú len otázky. Takže my neobviňujeme, že len pána Kotlebu, ale samozrejme, že napomáhali mu aj samotní Rómovia. Ale určite je to len otázka času, že my to dozvieme presne, že ako je to podľa jednotlivých regiónov. Dneska už to poznáme, už sú tabuľky, áno, kde už môžeme predpokladať aj vyčítať, z toho prečítať, že vlastne kde, v ktorom obci alebo meste volili pána Kotlebu aj Rómovia. Takže toto je tá osveta, o tom sme my rozprávali. Lebo my Rómovia doposiaľ nemáme dostatok inštitúcie svoje, ako napríklad komunitné centra Rómov, kde by sme mohli zároveň plývať na Rómov cez osvetu a tak ďalej a tak ďalej. Toto nám chýba. Bolo nám slúbené, že do roku 2016 mali by sme mať komunitné centra počtom asi 170 v komunitných centier. Doposiaľ máme na Slovensku viac než 70. Takže to je veľmi málo. Takže to, čo nám najviac chýba pre Rómov, je osveta. Chcel som mohol ešte tomuto doplniť, pána docenta, vzhľadom tomu, že v súčasnosti žije na Slovensku po 10 národstí menším. My nerozprávame čisto národstí menší rómskej. Bavíme sa o otázke, čo ďalej na Slovensku, nejakým spôsobom počrnúť alebo prčiaknúť otázku tej sekretácie, čo nás obí ako ďalej. No, vidíme tam rôzne negatívy vašeho obecného pohľadu, nášho. A snažíme sa nejakým spôsobom pomenovať aj otázky rezonujúcej otázky xenofóbie aj fašizmu v rámci celej Európy. Pretože takéto výstrelky ako pán Kotleba, konkrétne musím menovať osobu, ktorý robí už nie prvý deň, je to trošku už trošku dlhšiu dobu a stále isté sa to opakuje tá istá otázka, to znamená útok na národnostné menšiny. A my ako inštitúcia, ktorá v skutočnosti pomenovala určité otázky, to znamená otázka určitých negatív, ktoré v skutočnosti ako v mnohých iných európskych krajinách rezonujú v spoločnosti. My by sme mali trošku dať veľký výkričník a pomenovať určité spoločenské zmeny na Slovensku, ktoré v skutočnosti dali priestor aj otázkam, prejavom rasizmu, xenofóbie a iným prejavom netolerancie voči ľuďom inej národnosti, rasy, náboženstva, či už vo vzťahu existujúcim menšinám alebo prisťahovalcom. Najväčšou výzvou, ktorej čelia v súčasnosti v celej Európe aj na Slovensku, je otázka, ako zabezpečiť, aby ľudia rôznych kultúr, etnického pôvodu, rasy, náboženstva a zvykov mohli spolu žiť pokojnej spoločnosti a miery. A toto je najdôležitejší dôvod, prečo sme dneska tu a prečo vlastne v skutočnosti pomenúvať ten problém, ktorý v skutočnosti rezonuje našej spoločnosti. Ďakujem.
ste mi teda hovorili, že pána Kolbora volili aj Rómovia. Viete povedať aj, že robili ste s tým, že prečo sa uchýlili takýmto činu aj Rómovia? O tom sme sa hovorili aj predtom, že vlastne hľadáme, my samotní Rómovia na to hľadáme odpoveď. Hľadáme odpoveď, lebo nechápeme, jednoznačne nechápeme. Ako ja, ako trvalé bydlisko mám v Dunajskej strede, takže ja som z toho hrozený, že vlastne priamo v meste Dunajská streda, tam taktiež pána Kotlebu volili 22 osob. Takže my len teraz, aj nie len ja ako Róm, ale samotní Maďari, tiež toto nikto nič nechápe, ale pritom je to pravda. Takže všetci, ako aj vy určite, a aj ostatní slušní ľudia hľadajú na to odpoveď. Takže vy ďalej zistíme, že prečo to tak bolo? Samozrejme, analýza bude. Áno, čo táto čopka je vlastne o tom, že teda my sa snažíme pomenovať, alebo snažíme sa pochopiť, prečo tak dopadli tie voľby, že povedzme si na rovinu. To je niečo nenormálne, nielen v rómskej hnutí, ale aj v majorite. Že to, čo vidíme každý na televízii, tak to je hrozné, že keď by sme boli Bangladeži, alebo čo. Ešte ani nedostavili vládu, pravicové strany už sa hádajú, už utekajú, už zdávajú funkcie, napríklad teda pán Beblavý. Na čo môžeme očakávať také vlády, keď bude? A jaký vzor máme si o nich vrát potom? Čo to by mal byť vzor? Politické strany na Slovensku, parlament. Rómov vôbec nemá. A viete, keď nemajú tie Rómovia vzor už v parlamente alebo vo vláde, jak sa majú chovať potom? Samozrejme, musíme to analyzovať, prečo to tak stalo. A hovorím, my sme aj sebakritickí, ja hovorím ešte raz, my tiež nie sme spokojní na východnú Slovensku, čo sa deje s Rómovia ako žijú. Tiež by sa mohli trošku povedať, môžu v 21. storočí trošku ináč chovať. Aj žiť, aj kultúra, aj všetko. A o tom ešte nikto nikdy asi nerozprával pred vami. To je tiež môj osobný názor. Ja nerozumiem a nechápem, že vlastne ako terajšia vláda, ako politická strana Smer, prečo vybral splnomocnenca vlády pre rómske komunity z inej strany. Preto si nevymenovali, ale prečo nevypísali nejaké konkurzné, ale neviem čo, na to, že aby mohli aj iní ľudia, vzdelaní, skúsení ľudia, sa prihlásiť na tento post. Takže teraz neviem, že vlastne komu by sme sa mali teraz, úvodzovka taktiež, a nepíšte to nadávať, že teraz za to, že rómska problematika na Slovensku, takéto situácie je, kto môže byť priamo na vine? Či je to Olano, ako strana pána Matoviča, alebo je to ako politická strana, Smer, alebo samotná vláda ako taká. Takže toto u mňa taktiež nie je niečo v poriadku. Lebo keď je niekto je poslanec, tak nech je poslancom. Ale keď je niekto je splnomocenec vlády pre rómske komunity, tak nech je splnomocencom vlády pre rómske komunity. Keď to volíš, aj vám to pozrúko. Pri programovom vyhlásení vlády v roku 2012 vlastne opozícia, teda aj Olano, včetne pána Poláka, hlasovali proti vládnemu programu. A za rok na toho on vlastne realizoval vládny program. A ešte na vyššiu stranu. No viete, tak nám je to také, že tak hlasuje proti vládnemu programu a za rok sedí a už ho vlastne realizuje, alebo pomáha realizovať. Tak nechápeme. Takže nevieme, že to je, čo je. Ťažko je potom povedať, že ako tí jednoduchí Rómovia sa majú zachovať, keď my sami sa tom nevyznáme. Nevyznáme sa. A čo si myslíte, kto bude teraz plnomocnencom vlády? My nám je to absolútne jedno. My sa nebavíme o mene, my sa bavíme o úrade, o jeho poslanie. Nás nezaujíma. Bolo by vám to jedno, keby tam bol Nerom? Nám je to bolo jedno. Ale pokiaľ by robil to, čo má, a robil to, ozaj ten hlavný program naplňal, po prípade aj, však kedy si bolo dávno zvykom, že bol aj poradný zbor, stretávali sa aj Rómovia, teraz to nefunguje, nefunguje tu nič na Slovensku, nič, každý si robí, čo chce politické. Všimnite si marketingové strany, založí dneska jednu stranu, v médiách a zakrúbkej v parlamente. Bez základne, ako včera aj pán Danko hovoril, ja by som povedal, ešte jednu vec, ja si vysoko, sa mi páči pán Danko, pán predseda SNS, ja hovorím, že to je
to je strana, ktorá hodnotová. To je hodnotová. A teraz si to poviem na rovinu. Ja som celý život sme bojovali proti pánovi Slotovi a aj niektorým extrémistom zo SNS. Ale teraz musíme povedať aj B. Áno, teraz podľa programov a podľa vyjadrenia pána predsedu Danka, klobu dole. Klobu dole. Tam je hodnota nejaká, idea, myšlienka. Ešte by som vrátil tú otázku naspäť, že či by to bolo lepšie, že keby sme mali splnomocenca vlády pre romskej komunity, ne Róma. Áno, máme na to príklad. Ten, kto pozná z roku 94. alebo 6. bol pán Baláš. A pán Baláš bol nebojí, vynikajúcim splnomocencom vlády. Takže ja som tedy tých rokov sme spolupracovali a sme spolu chodili aj do Prešovského, až dokonca do Košického kraja. Takže ten človek skutočne to chcel. No ale teraz my už to poznáme, že keď máme splnomocenca vlády pre romské komunity z východu, tak to vieme, že ako to vyzerá. Ako to vyzerá. Podporujú kraje Košického a Prešovského kraja a Západoslovenský kraj. Presnejšie vám to zadefinujem, že Nitriansky kraj a Trnavský kraj ako keby nie a nehovoriac o Bratislavský kraj. Bratislavský kraj, čo sa týka Záhorie, tam vôbec ako keby tam nežili Rómovia. Ale pritom vieme, že v Záhorie to Rómov máme a nemáme ani regionálne kancelárie. Keď určite, že to viete, že regionálne kancelárie máme na Slovensku 5. To je Košice, Prešov, Spišská Nová Ves, Rimavská Sobota a Banská Bystrica. To znamená, že nám chýba Nitriansky kraj, Trnavský a Bratislavský kraj. Sice v Trnavskom kraji je niečo, ale to s týmto, čo som vám povedal, nesúvisí. Takže budeme navrhovať, samozrejme, že uvidíme, že keď ja som predtým povedal, že je to duplicita, úrad splnomocenca vlády, je to pre romské komunity, je to duplicita. Lebo je úrad splnomocenca vlády pre národnostné menšiny. Takže my od čoho sme menej? Od čoho sme menej ako národnostná menšina maďarská, ako národnostná menšina rusínska? O nič. Ja si viem, veľmi dobre predstaviť, že keby ten úrad bol zrušený. Viete, čo by sa stalo? A poviete, tí starostovia, prednostovia a neviem, kto čo je zodpovedný za svojich obyvateľov, občanov, svojich obcí, miest, by museli realizovať svoje záväzky voči tým občanom a neházali by to na úrad splnomocnenca. No viete, dneska je si za starostom, no ja nemám peniaze, tak nemôžem robiť čističku odpadový vod, chodte si za vašim splnomocnencom, on nech vám to rieši. Toto sa hádže, ten horúci zemiak sa hádže z jednej inštitúcie na druhú, na štátnu samozrejme. Lebo my mimovládnou organizáciu môžeme maximálne pomáhať pri niektorých realizáciách, niektorých projektov, ale ja čo môžem, alebo dávať nejaké návrhy. Napríklad tej reforme, ja osobne a náš tým, sme dali asi 27 stránkový podnet. Vychytávali sme také pripomienky, do dneska hora tým úrad nikto nečítal. Pán Richter, ja by som sa vás povedali veľmi zaujímavý fakt, ktorý mňa zaujal, že sa vám páčia názory pána Danka z SNS, čo je teda veľmi zaujímavé. Čiže vy si viete predstaviť nejakú spoluprácu s touto stranou, alebo chystáte sa aj na nejaké rokovanie, ponúknuť mu nejaké vízie, ako by sa riešili rómsku problematiku. Chcete s nimi nadviazať nejakú spoluprácu? My sme pripravení s každým, kto nám dá pomôcť tú ruku. My tú ruku príjmeme samozrejme a budeme veľmi radi spolupracovať, ale my si budeme musieť počkať na výsledky voľieb, my nevieme s kým. Samozrejme, ja pána Danka osobne nepoznám, ale jeho program a jeho štýl aj komunikácia mi sa veľmi páči. Áno, tak. Ale určite, keď tá ruka bude podaná, tak určite príjmeme. Ako sme si povedali, že nežiadame, aby politická strana Smer, teda táto vláda, alebo presunul, áno, tú možnosť, že splnomocenec vlády pre romskú komunitu na inú stranu. Nie.
Táto vláda má si vymenovať splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Nie, ako sa to robilo predtým. A strašne veľa ľudí to ani neovládá. Nemá o tomto ani šajnu. A pritom vieme, že pán Matovič išiel proti Smeru. Toto, čo robil do dnešného dňa, neovládá tú rómsku komunitu, rómske problémy na Slovensku neovládal. Samozrejme, že pán splnomocnenec vlády pre rómske komunity na to sám bol slabý. Ďakujem. Hajte im niečo, sa páči. Teraz je situácia po voľbách, aká je. Ako vy mimovládne organizácie rómske chcete riešiť možno tento vzniknutý problém, tak, aby možno tá spoločnosť nebola viac xenofóbna? Ako ste povedali, že po 89. vidíte zlyhanie aj na strane možno Rómov, ako to plánujete riešiť, aké kroky chcete ako mimovládne organizácie prijať, aby tá situácia bola lepšie? V prvé rade by som povedal, že mali by sme hovoriť pravdu tým ľuďom dole. Nemali by sme ich klamať. Viete, lebo každý úradník, kto ide do osady, do segregované osady, sľubuje bílý typu Kalifornie, alebo ja neviem čo, z európskych fondov. Každý sľubuje. Ja myslím, že by mali začať sa naplňať napríklad zákon o rodine. Toto nejak stráži, svojím spôsobom stráži. Viem, že keď detsko vynechá viac ako 100 hodín, tak je automaticky rediteľ má oznámiť na polícii, na určite. Ale toto sleduje potom, čo je ďalej, keď sa to oznámi. Pokračuje to. Má to nejaké trestnoprávne konsekvencie? Toto sleduje. Sú nejaké štatistiky, koľko rodičov je zavretých za to, že deti neposielajú do školy? Napríklad. Takisto v zdravotníctve. Však keď to dieťa není zaočkované, alebo nelieči sa, alebo má nejakú žltačku a chodí a roznáša to, však to je predsa trest, predsa to by mohlo byť trest nejaký. Kto to sleduje, kto to, viete, každý povie, kýve z rukou. Ja som sa napríklad jednou pani rozprával z Východného Slovenska z sociálneho úradu, bol tam nejaký problém, boli tam svrap alebo niečo. A bol tam problém aj s tými dávkami, áno. A hovorím, prečo tam nejdete, pani? Ja sa bojím, pán Ritter. Čo som nepovedal? A plat sa nebojíte zobrať? Za to. No, takže je to tisíc otázek a milión odpovedí na to. Ale niekde by sa malo začať. A ja prvé hovorím, skúsme sa zamyslieť na jednej strane. Dobre, pokiaľ nebude spolumotné vlády, ktorý od rána do večera bude myslieť na to, aby pomáhal alebo zlepšil tú situáciu, tak ten úraz zrušme. A potom je zodpovedný každá obec za tých svojich obyvateľov. A budeme útočiť potom alebo pripomínať starostom, áno, aké máte práva, berete podielové dane na obyvateľov, starajte sa. Jasné. K tomu, prosím vás, tomuto dodám, Jožko, že prepáčte, že to, čo Pavlová pýtala, že vlastne 700 rokov sme v Európe, áno, a teraz máme vlastne rómsku stratégiu do roku 2020. Takže tam sú pilotné projekty EÚ. To znamená, že lokálna stratégia, horizontálne priority a ešte aj v rôznych oblastiach sú, máme. Ale doposiaľ my len toto, o čom my všetci tu rozprávame, hovorím, že 700 rokov, a pritom 25 rokov pracujeme, tvrdo makáme, že vytvárať hodnoty, áno, Rómov tejto spoločnosti. Ale samotný, teda, čo sa týka našich inštitúcie, nemáme. A keď nemáme inštitúcie, tak čo chceme s tým vlastne dosiahnuť? Lebo bez inštitúcie, ako národ, nedostaneme nikam. Pritom ústava hovorí o tom, že my ako rómsky národ, ako rómska národnostná menšina, to znamená, že kam patríme? Patríme tam, kde patria aj ako maďarská menšina na Slovensku. To znamená, že ako národobuditelia, povedzme, že my, tak vytvárajme, čo máme najprv vytvárať. Vytvorili si niečo, keď Slováci povedali, že dosť, tak skupina Štúrovcov,
Hodža, môžem vymenúvať ďalej. Vedeli, že čo najprv treba si vytvoriť pre národ. Vytvárali svoje inštitúcie. My zatiaľ nemáme. A máme strašne veľa projektov za týchto 25 rokov. Kam sme dali tieto projektov? Keď prosím vás, len si pozrite Atlas Rómov. Tam je presne všetko zadefinované. Čo to znamená Atlas Rómov? Atlas Rómov znamená, že viete všade, s tým môžete vyčítať a budete mať presný prehľad o tom, že koľko máme osád, rómskych osád na Slovensku, kde sú cesty, kde sú kanalizácie, kde nie je vôbec infraštruktúra, kde nie je pitná voda a tak ďalej a tak ďalej. Takže kam sme sa my vlastne dostali za týchto 25 rokov, od roku 1989, nikde. Máme divadlo Romatán, máme niečo, máme noviny, mali sme noviny, od toho času, čo nemáme drahú Danielku Šilanovú, nemáme nič. Nemáme noviny, nemáme nič. Romano nevolil. Tak tá osobnosť, ktorá vlastne nebola ani Romkou, ale bola, srdce mala 3x, 4x kila vážne, neviem koľko, dokázala, keď noviny nevyšli, preto lebo sme čakali na dotácie, tak ona bola, to len na margo, prepáčte, ona bola schopná si zobrať použičku, aby mohla vydávať noviny pre Romov. Dneska to neexistuje. Splnomocnenec vlády pre romské komunity vydával nejaký časopis exkluzívne niekomu, čo gáďovky robili a neviem kto a tak ďalej. A pritom my máme veľmi vzdelaných ľudí, novinárov, áno, z romskej národnosti a tak ďalej. No a mohol by som vám to vymenovať aj skloňovať o všeličom. Takže jednoznačne musíme konštatovať, že za týchto 25 rokov my, Rómovia, robili sme strašne veľa, sme makali, ale zároveň nič. Keby som mohol doplniť pána docenta Ravasa, tuto ste naznačil otázku, otázka dosť takú moc neformálnu, podľa mňa, otázku, jakým spôsobom by sa mimoriadne rómske organizácie mohli pripojiť, po prípade poukázať na určité cesty, nehovorím o rómskej reforme, ako tuto pán spolumocenec niečo spomínal, 4 roky za sebou, ale otázka, akým spôsobom by sa mali zaujať určité stanovisko procesu formálne všestaného života Rómov na Slovensku. Ja si myslím, že toto je taký paradox na Slovensku, že to svet nevidel. Jak my môžeme riešiť otázku rómsku, keď máme spoločnosť Slovensku na Slovensku? A my sme občania Slovenskej republiky. Tak vy chcete, aby rómsko inkarnácie riešili otázku rómsku, keď skutočnosti na to je štát, na to je občan, ktorý skutočnosti neakceptuje rómsku národnosť, neakceptujú našu túto súdržnosť so slovenským národom? Ja si myslím, že tuto sú otázky také, ktoré sú príčinami dôsledku chudoby, naraštáceho extrémizmu a tak ďalej. Toto je ten kotleba, ktorý využíva tieto naše nedostatky rómske. Lebo nás nepovažujete na občanov slovenskej národnosti, považujete nás na občanov druhotriedných na Slovensku. A toto sú problémy, ktoré v skutočnosti každodennom živote my riešime. Otázka, ktorá v skutočnosti rezonuje v našej spoločnosti, otázka, prečo Rómovia nie sú súčasťou našej slovenskej spoločnosti. Nie, akým spôsobom my budeme riešiť a formovať všestranný život Rómov na Slovensku, tretí sektor rómsky, nie. Na to sú Rómovia, na to sú Slováci, ktorí v skutočnosti mali rešpektovať naše práva a povinnosti, ale to sa nerobí. Skúste sa pozrieť na východ. Tam máme segregované školy, ktoré v skutočnosti 90% ľudí, mladých ľudí, Rómov, žiakov, chodia do špeciálnych škôl. Dajte si otázku, prečo? Myslíte, že sú to všetci nemocní ľudia? Prečo tá akceptácia Slovenska je voči našim Rómov taká, aká je? To je otázka, to je tá výtrečný pán novinár. Nie, že my aký spôsob by mieli reagovať. My sme schopní robiť to, čo môžeme, na čo sme schopní. To znamená poukázať na nedostatky našej spoločnosti. Ale otázka formulovania, nástupu, akceptácie nenomo, kromo, to je otázka. To je filozofická otázka dneska postavená na Slovensku. Prečo sa to nerešpektuje? Na čo máme spolumocnica vlády Slovenskej republiky pre rómsku komunitu, keď v skutočnosti máme, ako tuto pán docent naznačil, spolumocnica vlády pre menšiny? Tak čo sme do rady občania Slovensku? Dajte si 3 vykričnice a otáznite. Zamyslíme sa na tým, že prečo sú dôsledky chudoby na Slovensku. Prečo vyčlenení Rómovia, keď nastupujú do práce, chcú nastúpiť do práce, povedia, príďte, lebo v skutočnosti áno, áno, máme potrebu prijať nejakých zamestnancov, zamestnanie. Prídu tam Rómovia, sympatickí, mladí, inteligentní, patriční vzdelaní,
vidia, že je černý alebo nejakým spôsobom sa rozpráva rómsky, už sa nemáme, nehajte sa, myslím, pri aj druhý. Môj príklad, Róm, tri vysoké školy mám. Prišiel som do tohoto, na túto strednú školu učiť, lebo som učiteľ pedagóg vysokoškolský, okrem toho iného. Prišiel som obyčaj, aby som sa nejak desetejšie veci zabezpečil. Prišiel som na odbornú školu ako technik, aby som sa prijal. A tá sa nerozprávala so mnou riaditeľka. Prišla upratovačka z tohoto. Vy ste pán Mezde? Áno, ja som pán Mezde. Prosím, doktor Mezde hovorím. Čiže viete čo, pani riaditeľka, na vás nemá čas, nehrajte sa. Mne už prijala druhého človeka na tú školu. Toto sú prípady, to je tá situácia rómska komunita versus slovenská spoločnosť. Toto by sme mali riešiť, nie je riešiť otázku nejakou Kotlebu. Kotleba len je vyústenie celých našich spoločenských určitých problémov na Slovensku. Toto som chcel povedať. Ďakujem. A na záver by som len chcel toľko ešte k tomu povedať, že my uvažujeme, ako aj s pánom Richterom, aj s pánom doktorom Mezeim, že v Maďarsku existuje model menšinová samospráva. Keby sme ten model ako menšinovú samosprávu, na to sme už mali teda tú možnosť, aj šancu, aby sme to preniesli aj na Slovensko, ale vtedy bola Klára Urgovánová splnomocnenkyňou a tedy bol podpredseda vlády pán Čáky. My sme to už viackrát tedy aj žiadali, aj sme za to bojovali, ale neprešlo to. Prečo hovorím, že menšinová samospráva? Lebo keby ste všetci to poznali, že vlastne ten model, čo to znamená, tak pre Romov by to znamenalo vlastne to najviac. Preto by sme s tým pádom by sme vytvárali svoje inštitúcie a zároveň zo štátneho rozpočtu by sme dostali každý rok na to dostatok financie, aby sa to fungovalo. V Maďarsku to takto funguje, ja už to viackrát teda sledujem, mám tam aj svojich priateľov, aj kolegov, aj známych. To znamená, že teraz my to nevieme sledovať, že vlastne tých fondov, toto, čo vlastne cez tých projektov na Romov si dáva buď štát zo štátneho rozpočtu, alebo zo zahraničia, neviem odkiaľ, nevieme to presne sledovať. Nevieme si to sledovať. Ale ako náhle, keby zo štátneho rozpočtu tie samosprávy národnostné, teda čo to je za ten model. Áno, tá samospráva, vlastne každý rok by sa z toho dostal dostatok peniaze na to, aby sa fungovali na územie Slovenska všade, podľa jednotlivých krajov. Z tých krajov my máme 8 krajov a veľmi jednoduché si tam vypočítať, že vlastne koľko tam žije Rómov jednotlivých krajov, jednotlivých okresov. No a tým pádom tam by sme potom mohli dávať tie peniaze, podporiť tých v oblastiach školstva, v oblastiach nezamestnanosti, v oblastiach bývania a tak ďalej a tak ďalej. Ale takto nič. Nič nevieme, nebo napríklad keď obec ako samospráva nepodá si teda projekt, žiadosť na nejaký projekt v oblastiach vzdelávania, tak potom tam nič sa nedeje, áno. Ale zo zákona, z legislatívy, keby sme tú menšinovú samosprávu mohli nejako realizovať na Slovensku, tak určite, že aj pre iné národnostné menšiny by sa to pomohlo. Takže toto je moje príspevok na záver. Ďakujem pekne. Má ešte niekto nejakú otázku, chce sa spýtať? Ak nie, tak ja by som chcel poďakovať za vašu účasť. Ďakujeme veľmi pekne a želáme vám pekný deň. Ďakujem.